Vítame vás u ďalšieho videa. Môžeme začať. Ide hráč 1. Výborný Briglin. To je dúp. Ide hráč 2. Môžeme začať. Výborný dribling od hráča 2. A bum! A gól to nie je. Môžeme začať s hráčom 1. No, ide hráč 2, môžeme začať. A strieľa. Pekný gól. Ide hráč 1. Poď hráč 1. Ide skúšať druhú techniku naopak. Takto kope Ronaldo. Ide hráč 2. Môžeme začať. Poď. Takto kope Ronaldo. Ide hráč 1. Pozerajte naše videá. Môžeme začať s hráčom 1. Takto kope Messi. Ide hráč 2. Môžeme začať. A strieľa. A je to žrčka. A dorážka sa neplatí. Toto je koniec nášho videa. Ak sa vám video páčilo, tak si pozrite naše ďalšie videá. Majte sa.